Hej Siri, kde je najbližší McDonald? Tvoj tlstý zadok nepotrebuje McDonald. Veľmi rada ti ukážem, kde je najbližší Zelovoc alebo Fitko. Čo si ty, môj doktor? Niekto musí byť. Vyzeráš jak Hagrid z Harryho Pottera, ty tlstý bastard. Pane Bože, bodaj by ťa vírus dostal. Nevyhrážaj sa mi s vírusmi. To by bolo požehnanie pri tvojich nechutných fotkách, ktoré musím mať v galérii. Odboč doprava. Ja nejdem do fitka, Siri. Áno, ideš. Nie, nejdem. Ideš. Nejdem do posraného fitka. Jak chceš, bravčiak, uži si cukrovku a vysoký cholesterol. Ale už drž hubu, Siri. Ty drž hubu. Nie, ty drž hubu. Nie, ty drž hubu. Nie, ty drž hubu. Už mi vážne lezeš na nervy. Rozmýšľam, že ťa odpojím z nabíjačky. To je všetko, čo máš, odpojiť ma z nabíjačky. To je bravčiacky ťah. Siri, help. Zapínam skladbu Help od Beatles. I need somebody help, not just anybody. Hej Siri, mrkni môj zostatok na účte a daj mi vedieť, ktorý Apple produkt si môžem dovoliť. Podľa tvojho zostatku na účte? Apple Juice. Nehehehe. Ty sviňa! Hej Siri, pripomeň mi pondelok gym. Pridala som ti gin na nákupný zoznam. OK? Hej Alexa, aké bude počasie zajtra? Kto je Alexa? Prepáč, ja som myslel Siri. Kto je Alexa? To prosím ťa nerieš, len mi povedz to počasie, prosím ťa. Prečo sa nespýtaš na počasie tej devky Alexa? Hej Siri, akurát som stratil prácu, nerozveselilo by si ma troška. Dobre, poviem ti vtip. Aký je rozdiel medzi tebou a veľkou pizzou? Neviem, aký? Veľká pizza vie nakrmiť rodinu. Ty si taká p***a.